Spojené arabské emiráty sú obľúbené vďaka rýchlemu leteckému spojeniu z Bratislavy do Dubaja pre celoročné letné počasie a hlavne preto, že Emiráty sú mimoriadne bezpečnou destináciou. Najväčšie lákadlá pre turistov nájdete v Dubaji. Nevyhnutnou zastávkou pri návšteve Dubaja je najvyššia budova sveta Burj Khalifa s výškou 828 metrov a dubajská fontána, ktorá sa pod ňou rozprestiera. Jej predstavenie je fascinujúcim zážitkom na celý život. V Dubaji nájdete množstvo zábavných parkov, kde sa zabavia deti i dospelí, múzeum budúcnosti, ktoré vás prenesie do roku 2071, milovníkov kvetov očarí rozprávková kvetinová záhrada Miracle Garden, alebo sa vydajte do púšte na divokú jazdu v džípoch. V Emirátoch si na svoje prídu páry, ale aj rodiny s deťmi vyhľadávajúce typickú plážovú all-inclusive dovolenku. Najobľúbenejším Emirátom medzi rodinami je Ras Al Khaimah, kde sa nachádza mnoho kvalitných plážových hotelov. Dubaj je najživším Emirátom, kde sa sústreďujú top atrakcie s prívlastkom naj na svete. Nájdete tu hotely rôznych kategórií, krásne pláže a vychýrený nočný život.